Ste po extrakcii zuba? Nemusíte mať obavy. To najdôležitejšie, čo môžete pre hojenie rany urobiť, je ochrániť krvnú zrazeninu. Pripravili sme pre vás pár jednoduchých krokov, ako to zvládnuť bez komplikácií. Gázu, ktorú máte v ústach, silno zahryznite a držte približne 20 až 30 minút. Je to dôležité pre zastavenie krvácania a pre ochranu krvnej zrazeniny. Počas prvého dňa buďte k rane v ústach šetrní. Nevyplachujte prudko, mohli by ste krvnú zrazeninu z rany vyplaviť a hojenie predĺžiť. S jedlom opatrne, pokiaľ trvá znecitlivenie, vyhýbajte sa horúcim, tvrdým a drobným pokrvom, voľte mäkké a vlažné jedlá. Zuby si normálne čistíte, ale okolie rany vynechajte. Až od druhého dňa môžete začať vyplachovať doporučenou ústnou vodou. Po chirurgickom zákroku lieky užívajte podľa doporučenia lekára. Ak v rane spozorujete biely povlak, neodstraňujte ho, ide o normálny proces hojenia. Sledujte svoj stav. Ak by krvácanie neprestávalo, bolesť sa zhoršovala, prípadne sa objavila teplota a väčší opuch, neváhajte a hneď kontaktujte našu ambulanciu. Prajeme vám skoré a bezproblémové hojenie.